Virtuálny svet, ktorý je v televíznych obrazovkách, mobiloch, tabletoch, počítačoch, je pre dieťa superstimulant. Superstimulant znamená, že je pre mozog významným stimulom, a to tým, že oproti reálnemu svetu sa tam rýchlejšie mení obsah, sú tam silnejšie, intenzívnejšie farby, zvuky. A predstavte si, že je to pre dieťa podobné ako cukrík. Tak ako deťom nezačínate dávať príkrmy, najprv sladké, ale začínate so zdravou stravou a dieťa si potrebuje zvyknúť na ich chuť, tak podobne by ste mali zaobchádzať s obsahom, ktorý ku dieťaťu prichádza. Pokiaľ mu dávate k dispozícii obsah z virtuálneho sveta, tak je to pre mozog presne podobne sladkosť, ktorá znamená, že pre to dieťa začína byť menej lákavé a čeliť inému obsahu. Tento obsah je ale nesmierne dôležitý pre jeho zdravý vývin. Detský mozog a tá detská nervová sústava potrebuje určitý typ podnetov, ktoré živia tento systém a celú tú nervovú sústavu postupne a pomaly a živiajú láskyplným kontaktom, živiajú interakciou, živiajú pohľadom do očí. Deti potrebujú na to, aby sa učili nejaký vzťah. V prvom rade je pre nich dôležitý človek, ich blízka osoba, ktorý ich naučí rôzne zručnosti. Rodičia sa častokrát pýtajú, že či deti môžu používať rôzne digitálne aplikácie, z ktorých sa budú učiť, ktoré sú označené ako edukačné alebo interaktívne, a či sa z nich naučia dôležité zručnosti. Ale je dokázané, že určite deti do 3 rokov nie sú schopné zručnosti, ktoré sa naučili v nejakej trebárs videohre alebo nejakej aplikácii, použiť v tom skutočnom svete, fyzickom svete, pretože ten mozog ešte nefunguje tak, že by si tú skúsenosť vedeli do toho sveta preniesť. Keď sa robili výskumy o tom, ako deti sú schopné rozumieť obsahu na obrazovkám, tak sa zistilo, že keď sa im trebárs premietne na obrazovke, že v druhej miestnosti pani výskumníčka schováva hračku pod stoličku a doviedlo sa to dieťa potom do miestnosti, tak to dieťa vôbec nevedelo tú hračku nájsť. Je dôležité si zapamätať, že do tých 3 rokov je vlastne pre nich najdôležitejší vzťah a tá blízka osoba. Je dôležité, aby s tou osobou interagovali tvárou v tvár, aby vnímali mimiku toho človeka, jeho gestikuláciu, jeho spôsob narábania s predmetmi. Od nás sa vlastne tie deti učia. Vo veľkej časti sa deti učia pozorovaním v tomto nízkom veku a to všetko neodsledujú vlastne z tých obrazoviek.